Čistíme Slovensko. Staré a nepotrebné spotrebiče strašia v mnohých slovenských domácnostiach. Všetci Slováci skladujú vo svojich pivniciach kopec nepotrebných vecí a keď sa ich chcú zbaviť, často končia ako nechcené doplnky v domovoch obyvateľov prírody. Práve preto sme pre klienta Naj Elektrodom vymysleli spôsob, ako zbaviť Slovensko starých elektrospotrebičov. Vytvorili sme web Čistíme Slovensko.sk a vyzvali sme Slovákov do boja proti elektronickým dôchodcom. Na stránke stačilo vybrať typ spotrebiča a vyplniť krátky formulár. Kampaň sme odštartovali PR článkami, ktoré navonok pôsobili ako bežné správy zo sveta, no v skutočnosti boli staré niekoľko rokov. Na www.čas.sk sme využili špeciálny formát banerov, ktorý prekryl aktuálne správy a nahradili starými článkami. Následne sme vytvorili posty, ktoré imitovali zdieľanie týchto historických správ a tým sme upútali pozornosť tisícov fanúšikov. Kampaň zburcovala množstvo slovenských domácností zo 705 obcí a ich záujem nám priniesol 35 467 unikátnych návštevníkov na webe, 7899 nahlásených spotrebičov, viac ako 6,5 milióna videní na Facebooku a niekoľko ťažko identifikovateľných spotrebičov. Extrémne množstvo prihlásenej nepotrebnej elektroniky viedlo k predĺženiu zvozu až o 30 dní. Spoločnosti Naj Elektrodom AS sa podarilo vyčistiť až 3662 slovenských domácností a všetci sa tak môžeme tešiť z čistejšej prírody a jej spokojnejších obyvateľov.